Je to ako tréning umierania. Je to ako tréning umierania v naučenej takmer definitívnej polohe. Je to ako tréning umierania v naučenej takmer definitívnej polohe s presnosťou, ktorá ľaká. Je to ako tréning umierania v naučenej takmer definitívnej polohe s presnosťou, ktorá ľaká. Ak poviete dieťaťu, že slepec je človek, ktorý nevidí, dávate mu stručnú racionálnu informáciu. Ak mu poviete, zavri oči a pokús sa nájsť východ z tejto miestnosti, vediete dieťa k priamej skúsenosti, ktorá sa dotkne srdca a duše, rovnako ako mysle. A to je dramatická výchova. V 70. rokoch sa na Slovensku začína hovoriť o novom spôsobe práce s deťmi, o dramatickej výchove, ktorá okrem divadelných zručností rozvíja osobnosť detí a mladých ľudí a pripravuje ich na život. A neznámych chodcov. Tu je ovčíček s malým ovčiačikom, s malou ovčiačičkou, s malými ovečkami s ružovými stuštičkami a so zelenými stromčekmi na guľatých drevených podstavčekoch. Dnes je sobota. Taria juchaká. Tvoj otec príde viac opitý ako obvykle. V literárno-dramatickom odbore sa vyučuje prípravná dramatická výchova, dramatická príprava, dramatika a slovesnosť, dramatika s bábkou a slovesnosť, základy dramatickej tvorby, hlasová príprava, umelecký prednes, pohyb a práca v súbore. O hrdinských činoch tých dobrých detí, ktoré prerazili otcovi hlavu guľou, aby vyslobodili matku. Alebo prebodli Nikou matku, aby vyslobodili otca. Činy tých malých pomstiteľov ma prenasledujú. Ale beda, mám len 6,5. Revolver by bol ešte príťažký pre moje útle detské rúčky. Úbohý chrobáčik. Zmierme sa so súdom. Znášajme bez reptania rany a urážky tvojho hanebného otca. Choď spať. Ja pôjdem do vedľajšej izby, aby som mohla šiť potítka. Pri literárno-dramatickom odbore pracuje súbor Lano, v ktorom sa striedajú postupne takmer všetci žiaci absolventských ročníkov 1. aj 2. stupňa. Lano je pravidelným účastníkom najvyšších divadelných súťaží na Slovensku a nositeľom mnohých ocenení. Je dvojnásobným držiteľom ceny za tvorivý čin roka, udeľovaného na Scenickej žatve. Býva hosťom i na zahraničných divadelných festivaloch. Nemecko, Poľsko, Rakúsko, Česká republika, Taliansko. Zopár detí, každý rok dovolenka, To bola len nádherná svadba však. A chceli by ste vedieť, čo sa stalo po nej? Najmladšia sestra v šťastí nažívala s námorníkom. Najstaršia zostala na oco a celé dni len štrikovala a štrikovala a štrikovala. Ale prostredná to nenechala tak a rozhodla sa navštíviť do mladšej. Milujem ťa! Pre
Ja o tebe viem, že ty máš fóbiu z netopierov. Zdajú sa ti byť odporný a žiadneho by si sa nedotkla ani za svet. No ale vyskúšaj si chytiť netopiera od Klamaxu. Jej, ten je krásny. Pritom, lieta ako skutočný, len vyskúšaj. Úplne ako skutočný. Petra, prezradi, čoho si sa na netopieroch najviac bála? Ja som sa najviac bála, že sa mi zamotá do vlasov. Prosím ťa, no len si to vyskúšaj. Nezamotá sa. Petra, počuješ niečo? Nič. No ja som ti hovorila, že je ako skutočný, veď vysiela ultrazvuk, ktorý ľudské ucho nezachytí. Paráda. Tento netopier je úplne fantastický. Vysiela ultrazvuk ako skutočný, lieta ako skutočný, je príjemný na dotyk a nezamotá sa do vlasov. Toľko výhod od takého malého netopiera, to by som nečakala. Takže kto má oň záujem? Slečno, nech sa páči, príďte si poň. A aké zvieratko tu máš ďalej? No ďalej tu máme prasiatko. Fuj. Omocná Junata, matka moja, obseku stúka levalo, nech trávy prikryjú jej nahotu, nech sa stromy nad ňou rozšumia, nech zavlňajú kvety, zarumenia sa plody.